Dobre, takže o vodíku sa teraz všade hovorí a to biologické alebo medicínske využitie vodíka je do istej miery zatienené tým, že vodík je aj vysokoenergetický. Viete, že vodík sa používa na zváranie s kyslíkom, že vodík sa dá používať, že sa používa do rakiet, že je to zdroj energie a tak ďalej. Zatiaľ tie technológie sú také, že neumožňujú príliš široké použitie, lebo je výroba pomerne drahá. Aj keď sú rôzne priemyselné spôsoby výroby vodíka vo veľkom, predsa čistý vodík sa vyrába elektrolýzou vody, ktorá rozdelí vodu na vodík a kyslík. Vodík má pozornosť o vodíku vznikla preto, že má mimoriadne antioxidačné a protizápalové vlastnosti. Tu je história vodíku, ktorá začala vlastne, nie je to príliš svetla, nie je to vidno, začala niekoľko biliónov rokov tým, že vznikla vlastne atmosféra, teda Zem a celý univerz. Potom neskôr skočíme o niekoľko biliónov rokov neskôr, kde Lavoisier prvýkrát nazval vodík vodíkom. Ja pôjdem veľmi rýchle, aby sme sa nezastavali u všetkých týchto záležitostí. Čo je dôležité, že už v 1800 roku, okolo 1800 rokov, boli prvé publikácie, aj publikácie, aj správy o využití vodíka v biomedicíne pochádzajúce zo západnej Británie. Podstatné, čo upútalo modernú vedu, čo upriamilo pozornosť na vodík, bola práca v 2007, ktorú skupinu Japoncov viedol spomínaný profesor Ohta, teraz robí v Tokiu. A on uverejnil publikáciu v 2007 v Nature Medicine časopise, ktorý je mimoriadne uznávaný, má vysoký impact faktor a aj vtedy bol uznávaný, keď to publikoval, o neuroprotektívnom efekte vodíka. Odvtedy, od 2007 doteraz, uplynulo koľko, 16 rokov, je publikovaných o vodíku na svete asi 2000 publikácií, vyše 2000 publikácií. Množstvo z nich je čiste z experimentov na zvieratách, množstvo z nich je už s výsledkami na ľuďoch. Zaujímavé je, že Japonsko, Čína, do istej miery Kórea sú krajiny, ktoré uviedli, oficiálne schválili liečbu vodíkom. Prví boli Japonci v 2016 roku, ktorí zaviedli vodík do využitia v klinickej praxi a niekoľko nemocníc v Japonsku má toto povolenie a môžu liečiť vodíkom hlavne po zástave srdca alebo infarkt, mozgový infarkt, porážku mozgovú, inhaláciou vodíka. Toto je snad taký detail, ktorý by bolo treba povedať pre tých, ktorí sú trošku informovanejší z biochémie, že tie antioxidačné účinky vodíka teda obsahujú aj zapojenie sa endogénnych antioxidantov, ktoré pochádzajú cez aktiváciu dráhy, nukleárny faktor 2. V poslednom čase doteraz väčšina liekov a rôznych látok pôsobí cez receptory na bunkách, že ovplyvňujú rôzne receptory na bunkách. Dosiaľ za tých 16 rokov až do tohto roku
sa nevedelo, akým spôsobom vlastne vodík presne pôsobí. Je jasné, že má antioxidačné vlastnosti, lebo vie perfektne reagovať s hydroxylovými a nitrozylovými radikálmi, ktoré ničia bunku vlastne, ktoré vznikajú počas oxidačného stresu. O tom si niečo povieme potom. To, čo sa objavilo vlastne tento rok prvýkrát, vyzerá, že sa asi trafilo, akým spôsobom pôsobí vodík, je, že pôsobí cez porfíríny ako redoxný biosenzor, ktorý uľahčuje reakcie vodíka s hydroxylovými radikálmi a spúšťa ďalšie procesy, ktoré prenášajú signály v bunke a pripravujú cestu pre ďalšie oboznamovanie sa s cestami pôsobenia vodíka. Čo je vlastne molekulárny vodík? Molekulárny vodík je dvojatomový vodík, ktorý má 2 protóny, 2 elektróny, ktorý je najľahší plyn vlastne na svete a najmenšia molekula vo vesmíre zatiaľ. Je to ten istý vodík, ktorý sa pozná ako alternatívny zdroj energie a môže pôsobiť preventívne, terapeuticky a proti starnutiu. Toto môžeme preskočiť, toto není, myslím, podstatné, aby som príliš dlho nezdržoval. Hydroxylové radikály, oxidačný stres. Čo je oxidačný stres? V organizme je rovnováha medzi produkciou hydroxylových radikálov, ktoré vznikajú počas oxidácie redukčných procesov, a množstvom antioxidantov, ktoré sú prítomné v tele. Ako náhle sa naruší rovnováha, dochádza k oxidačnému stresu. Oxidačný stres je v pozadí väčšiny ochorení. Stále viacej a viacej ochorení sa zisťuje, že v pozadí je ten oxidačný stres. Preto vodík, ktorý práve likviduje tie najagresívnejšie radikály, hydroxylové a nitrozylové, preto je taký efektívny. Okrem toho, pri starnutí oxidácia spôsobuje aj do istej miery starnutie a hovorí sa, že kto bude používať vodík, tak môže dlhšie prežívať. Hydroxylové radikály som spomenul, že sú mimoriadne agresívne a v podstate reagujú s akoukoľvek biologickou molekulou, ktorú v podstate tak menia, že odumre, že dochádza k apoptóze. Preto vychytávanie voľných radikálov môže pôsobiť preventívne alebo terapeuticky. Molekulárny vodík je významným faktorom prevencie liečby ochorení a predĺžuje život. To znie tak trošku reklamne. Prečo hovoríme o selektívnom pôsobení vodíka? Je množstvo antioxidantov. Poznáte vitamín C, vitamín E, všelijaké rastlinné antioxidanty, fenoly a tak ďalej, ktoré v podstate v klinickej praxi nemajú nejaký efekt, neprejavujú sa nejakým efektom. Na rozdiel od toho, vodík pôsobí veľmi selektívne, len na tie najagresívnejšie formy. Keď zoberieme reaktívne formy kyslíka rôzne, oni sú potrebné, tie reaktívne formy kyslíka, oni majú signalizačnú funkciu vo fyziológii živého organizmu. Ale hydroxylové a nitrozylové radikály, ktoré, neviem, nie to vidno, hydroxylové sú dostatočne silné na to, aby reagovali aj s inertným vodíkom. Vodík totiž není príliš agresívny, vodík je relatívne inertný, a to znamená, on nereaguje so slabšími radikálmi, ale reaguje len s tými, vybere si len tie, ktoré sú najagresívnejšie. Tie ostatné reaktívne formy kyslíka, ako je superoxid, alebo peroxid vodíka, alebo NO, ktoré rozširuje cievy, to sú signalizačné molekuly, ktoré nestačia na to, aby reagovali
s vodíkom a preto sú užitočné a robia signalizáciu v bunke na ďalšie funkcie bunky. Toto je reakcia, toto je graf, ako sa tvoria hydroxylové a nitrozylové radikály. Ja nebudem o tom hovoriť, toto je superoxid, ktorý vzniká pôsobením oxidás na kyslík, kde ďalej sa mení pôsobením superoxid dismutázy na peroxid vodíka, ktorá je signalizačná molekula, a ďalej v rôznych reakciách dochádza k tvorbe hydroxylových radikálov, alebo priamo ten superoxid reaguje z NO, vytvárajúc tento nitrozylový radikál. Tu sú znázornené, kde vodík vlastne funguje. Vodík reaguje len s tými, ktoré sme spomínali, že sú najagresívnejšie. Jaký je, čo sme zistili, aj my, ale aj z iných publikácií samozrejme, vieme, že vodík má mitigačný alebo zmierňujúci efekt na tvorbu poškodenia reaktívnymi formami kyslíka. Napríklad pri radiácii sa vytvárajú hydroxylové radikály a vodík pôsobí ako antioxidant, upravovač teda rôznych signálov cez tieto messengery. Ďalej má antiinflamačný efekt a má cytoprotektívny efekt. Teraz tu je znázornené, na aké ochorenia pôsobí vodík. Hovoríme, že na autoimmunné ochorenia, na zápaly, dokonca na obezitu. Máme publikáciu jednu, čo sa robilo v Indii, sme tam spolupracovali, pôsobí proti obezite, pôsobí proti civilizačným chorobám, využíva sa pri hemodialýze, pri kardiovaskulárnych ochoreniach a tak ďalej. Ja vám nechcem ukazovať všetky tieto efekty, ale prakticky sa to týka väčšiny ochorení. Toto je z publikácie, som to prevzal z publikácie objaviteľa toho efektu vodíka, profesora Ochtu, kde ukazuje, že na čo všetko pôsobí opäť. Nebudem to všetko znovu spomínať, ale prakticky väčšina ochorení. Toto je z inej publikácie, čo hovorí znovu o tom istom, kde dokonca pri kožných chorobách sa veľmi teraz viacej využíva, čo to teraz v dermatológii sa nevyužívalo. V dermatológii a v kozmetike sa využíva molekulárny vodík tiež s pomerne dobrým efektom. Toto je môj bývalý doktorant Tyler zo Spojených štátov, z Utahu, ktorý predvádza, akými spôsobmi sa dá podávať vodík, dá sa inhalovať, dá sa používať hyperbarický hydrogén, dá sa používať fyziologický roztok obohatený o vodík, dá sa kúpať v kúpeli obohatenom o vodík, alebo sa dá vyrobiť hydrogen rich water, teda obohatená voda a vodík za určitých okolností. A dá sa piť, samozrejme. To je ten najbežnejší spôsob. Vo Vancouveri vyrábajú tabletky, ktorých základom je elementárne magnézium práškované, ktoré sa hodí do vody a vyrobí vodíkovú vodu s určitým percentom alebo s určitým nasytením vodíka. Neskôr začali vyrábať kto podobné tablety s menším alebo väčším efektom. Ja považujem, toto máme vyskúšané, toto je najlepší, myslím. Zaujímavé je, že dodnes vodík sa nepovažuje za látku, ktorá by mala byť farmakologická, nezapadá do farmácie a medicíny, pretože má široké spektrum účinkov. Väčšina liekov je na určité problémy medicínske. Toto má všeobecný efekt, pretože
v pozadí väčšiny ochorení, ako sme spomenuli, je oxidačný stres, preto pôsobí veľmi naširoko. To som hovoril, že tento rok vyšla prvýkrát publikácie v 23. aj od iných Japoncov. Hi je šéf tej skupiny, Jin je jeho doktorant a Ochta tiež publikoval o tom, že akým spôsobom funguje vodík, že ide asi cez tie porfíríny, ktoré katalyzujú reakciu vodíka s hydroxylovými radikálmi. Dôležité je, že môžem povedať, okrem toho, čo sme už povedali, že vodík nepriamo reguluje aj hormóny a cytokíny prostredníctvom rôznych dráh prenosu signálu. Na záver by som chcel povedať, pán inžinier tu nás spomenul, že bola minulý rok konferencia. Na to, aby sme oživili záujem o vodík, alebo aby sa skúsenosti o vodíku preniesli do tejto oblasti, pretože skúsenosti s tým majú hlavne Japonci, Číňani, Juhokorejci a pomaličky sa to dostáva aj do Európy. V Amerike viacej ľudí publikuje v tejto oblasti. Tak aby sme upútali pozornosť na vodík, tak sme založili pred 2 rokmi Európsku akadémiu pre výskum molekulárneho vodíka v biomedicíne, ktorá je NO organizácia, zháňame peniaze, aby sme mohli fungovať a dostal som minulý rok peniaze na usporiadanie konferencie, takže to bola tá konferencia, ktorá bola v Smedeniciach, kde bolo pozvaných zhruba 100 ľudí, väčšinou s aktívnou účasťou. A to je logo tejto. Ja myslím, že ak sa nikto doteraz nepýtal, tak možno sa teraz niečo spýtate.